Takže čaute ľudia, zdravím vás od dnešného videa a dneska to je druhý diel z môjho Skyblocku s Miner Modpackom. Áno, ako môžete vidieť, tak troška sa to od minulého diela zmenilo. V minulom dieli sme boli ešte tam hore, niekde, no vlastne, tak 5 blokov hore tu. No a teraz už tu máme vybudovanú takúto plošinku, máme tu cobblestone generátor, zasadené nejaké stromy a zasadené už taktiež blueberries, ktoré pestujeme vo veľkom. No, a čo by som dneska urobil? Máme tu už nejaké pripravené veci na tento tu extraktinátor, ktorý, ako sa môžete pozrieť, vlastne crashuje bloky a z nich padajú itemy. Ako je iron, copper, gold, uhlie, redstone, lapis, kvarc. No ale čo na to potrebujeme? Tu sú veci, ktoré potrebujeme a nám ešte chýba spraviť cauldron a copper block. Máme tu 8 kopru a my ešte potrebujeme 1, no ale zatiaľ sa tu copper nepredáva, čo není moc dobré. Určite dneska by som to chcel spraviť. No a čo my vlastne potrebujeme ďalších 5 ironov na cauldron, no. Takže ja tu idem všetko robiť, oberať blueberries, ťažiť stromy, kopať cobblestone a potom, keď niečo vlastne urobíme, tak sa vám ozvem. Takže, som po ťažení, takisto aj po selovaní, máme tu dosť ironov a to znamená, že v shope sa takisto nachádza copper. A my tým pádom môžeme, spravíme asi druhú pec. Takto, tam môžeme dať zatiaľ drevo. To vypekať toto. Dobre, teraz potrebujeme ešte ďalšie 3 irony. Spravíme cauldron. No a potom už nám stačí len jeden copper. Presne tak. Môžeme si spraviť copper block. Ten si hneď urobíme. Paráda. Spravím troška veci. Dám si tu len zatiaľ tie potrebné, ktoré teraz využívam. A čo ďalšie ako urobíme, bude, že budeme vlastne šetriť irony, aj keď, no áno, budeme šetriť irony na tento iron rod. No, bude to celkom ťažké, ale tak, čo sa dá robiť, 10 diamantov, čiže to je 16, myslím, že ironov je za 1 dia, presne tak. To je 10 diamantov, to je 160 ironov a to je niečo okolo 3 stackov ironov. Takže bude to zaujímavé, no ale joj, to sa hodí, to si odložíme. Takže tu máme iron, tu máme nejaký copper. Dobre, môžeme spraviť cauldron. Môžeme si zrobiť tieto veci. A môžeme to teraz poskladať, takže takto a takto. A máme extraktinátor, je na svete. A takisto som si pošetril tu nejaký ten cobblestone. A ja vám teraz ukážem, ako to funguje. Takže zoberajte si cobblestone a držíte práve, aby sa to vlastne rozbiehalo. A niekedy je tam šanca, že vám môže padnúť nejaký item. Ako mi teraz padol quartz, coal, irony, coal, znova quartz, coal, ďalší. Takže takto to funguje. Ja idem teraz rozbiť všetko cobblestone a potom sa vám ozvem. Takže ja už som toto rozbíjal a získali sme z toho celkom ako dobré veci. Môžeme tu dať vlastne vypekať ďalší a už tu mám vypekať ďalšie irony a vlastne, už sa nám to zbiera, už sa nám to nabaľuje. Tu môžeme vlastne hodiť takto a hodiť ten ďalší copper. OK, tu môžeme toto rozdeliť, hodiť tu niečo, paráda. Už to ide, no a tu v questoch máme splnený taktiež toto, ja to všetko vyberám. No. A tiež by som si nehal a ostatné všetko ideme rozbiť. Takže rozbijeme silt, OK, slash, podia, to by sa hodilo. OK, yes,
to. OK, to sú celkom ako good veci, dobre, budeme mať veľa coalu, takže ten tu dáme tak. Goldy takisto, redstone sa vždy hodí. Získali sme takisto tu nejaký quest. Máme nejaké XPčka. No a ide teraz vlastne za chvíľu, takže ja idem toto rýchlo sklidiť a potom sa ozvem. Takže predáme tu 300 taký blueberries, OK. Bol by som rád takisto, že už je aj deň. No, ja by som možno aj spravil farmu na flax. To by sa určite mohlo zísť, takže idem spraviť nejakú menšiu farmu na flax. Pri nej možno to nechám tu, ako ju idem spraviť. Išiel by som niekde... Pokračoval by som možno, že... Tu takto, že by som to troška zväčšil. Takto nejak, tak. Tu by som hodil už prvé bloky dietové. Tu už máme iba 2, takže to takto necháme. Tu by bola takto v polovice farma na flax. A tu by bol ďalšie 2 farmičky, by sa tu po mne zišli. Tu by boli raz, 2, dobre, takto, raz, 2, 3, 4, tu bum. A tu by som keď tak hodil, no tu asi nič, toto takto môže zastávať, keď tak tomu hodíme niečo. Ale čo, ako môžete vidieť, chýba nám hlina, čo je dosť dôležitý prvok tu na Skyblocku. Máme tu taktiež nové trady. Nic z toho by sme až tak zase nemali potrebovať. Tu by sme mali mať už irony. OK. Máme ďalšie irony. Dobre, už sa zbierajú sa už tie irony. No a to znamená, že by som išiel presne na tamten ostrov, aby sme získali nejaké té... zasekol som sa, pardon. Nejaké té dirty. Tu by som si spravil kľudne aj železnú... Nie, spravíme si koprové vybavenie. Tu máme dosť kopru, takže môžeme si spraviť aj nejaké tie základné veci. Myslím, že koper má rovnakú durabilitu ako iron, neviem. Myslím, že koper je síce pomalší, ale má rovnakú durabilitu. Spravíme si takto veci. Čo by som videl jeden stick, paráda. Spravíme si takto, možno si spraviť aj nejaký ten armor. Nuggety som nechcel robiť. 9 to nám vychádza presne na helmu a ešte na boty. Takže to si urobíme. Máme baky, ideme si vyťažiť takéto drevo. No a ja sa idem stavať na tamten ostrov, aby sme vyťažili nejakú tú hlinu. A potom, keď budem na tom ostrove, tak sa vám ozvem. Takže ja už sa aktuálne nachádzam na tomto ostrove. Je tu aj Česka, som si až teraz všimol. OK, stiažíme si tu nejaké drevo. By som mohol ako vyťažiť aj. Nechcem nič. České máme. OK. Akože je to celkom nepodstatná surovina, teda item. Ale tak lepšie ako nič. Mám tu aj flax, a to by som kľudne zničil. Lebo už s nikým iným tu nehrám. Akože, no, ja sa nesťažujem, že mi vlastne spadol tento. Bolo v českém čatované veľmi ľahko. Proste tak to je. No, nevadí, no. Tak akože, nemal by som byť prečo nespokojný. Tu idem teda nejak poťažiť a potom, keď tento ostrov celý doťažím, tak no. Takže mám to ťažené, naťažil som necelé 2 staky a pol. OK, to je celkom dobré. Tak by som možno toto aj prepojil. OK, tak to by som to asi neprepojil.
To som možno mal... No, neviem. Máme tu takto blok. Tu, no, zase som to výborne urobil. Máme ďalší blok. Dobre, tak. Zoberieme si druhú vodu. Dáme ich sem. Dáme tu polbloky. Nemám sekerku, takže to musím vyťažiť krompáčom. A tento zase vlastne bude lepšie kopať. Paráda. No a teraz by som použil moju motiku. Kde ju mám? Tu. Zoberiem si tieto flaxseedy. Zatiaľ máme len 2, ale to sa určite časom vylepší. Ja si to takto tu zatiaľ vymotičkujem. Tak a začneme odtiaľ toto takto pestovať. Flax je užitočný na stringy, keďže string, keď si dáme, tak sa dá získať z flaxu. No a vlastne stringy sú potrebné na vlnu, z ktorej si môžeme spraviť posteľ, môžeme tak spať. Moc potom na nič nie sú až tak potrebné. Už iba na také vychytávky, ktoré sú tu pridané. Ešte na backpack, ok, to sa hodí. Ale, ok, nám už to tu rastie celkom. No ja by som čo najskôr chcel mať tých 10 diamantov, no. Akože tak skoro to nebude. Podľa mňa v ďalšom dieli určite už budeme mať automatický vlastne ťažič na cobblestone. No, to by som určite chcel mať. V tomto dieli ešte by som si vyprázdnil inventár. Tak. V tomto dieli by som ešte chcel preskúmať tam ten ostrov, ako vidíte. Tam by som určite chcel ísť, lebo myslím, že tam môže byť dobrý loot, takže ja si beriem ďalšie drevo a ideme tam. Ozvem sa, keď tam budem. Takže sme na tomto ostrove, máme tu nejaký strom, ale potrebujeme na ňo sekeru, takže teraz ho aktuálne vyťažím. Máme tu nejaké sypiky, tie si zoberiem. Koraliky potom tiež máme, ale to potom môžeme vyťažiť silktačom. Máme tu vlastne jungle logy a máme tu aj česku. Prosím, dobrý loot. OK! Toto nám extrémne pomáha v našej robote. OK, 2 diamanty. Áno, toto sme presne chceli. Ja teraz bezpečne... No, tak bezpečne až tak nie. Musíme teraz si dávať pozor na našu cestu, ktorú sme si urobili. A musíme sa teraz bezpečne dostať domov. Pretože máme 2 diamanty, tie nám extrémne uľahčia našu prácu v snahe získať automaticky ťažič na cobblestone. Prosím, nepadni teraz do voidu. Prosím, nie. Dobre. Máme to, tu sám taktiež, tu som nechcel. Máme prvé 2 flaxy, paráda. Máme takisto hotové questy. No, takto si ich zoberiem. OK. Dobre, máme 2 diamanty, to je dobré. A boli tam aj nejaké iron, tiež veľmi dobré. Ja by som práve kúpil nejaké tie diamanty. Dobre, máme 4. Už máme 4 diamanty, čo je super. Je to dosť nám to pomôže v našej robote. OK. No. To je to, čo som chcel urobiť. Dobre. Máme ďalšiu. OK, to sa hodí. Toto môžeme takisto niečo z tohoto možno získať. Tu spravím aj klik. Bum. Máme takisto aj lapis, koper, ten si môžeme spraviť na novú sekerku, aby sme mali. Máme ďalšie zlato.
No, zatiaľ po mňa v tomto dieli sme toho spravili naozaj veľa. No a čo ja teraz budem robiť je, že budem hrať teraz off-screen a skúsim tu vlastne získať ten náhrod, takisto potom by som chcel získať, vlastne hneď získame tým pádom aj sticky piston, teda slime ball na sticky piston. No, to sa mi začína páčiť, začína sa mi to dosť páčiť. Dobre. No, takže toto by bolo pre tento diel všetko. Určite nezabudnite nechať like a odber a vidíme sa pri ďalšom diele. Čaute!